plików. Ja som zopakom sekere rozbíjal a skoro do hlavy som si ju zarúbal potom, jak sa mi odrazila. Poriadne do stredu priby. Už tohle dáme? No, bo to tak sa s tým budeme jebať. Hej. Predná zadná. S tým osom radšej, že je doteraz. Nerozbiaj ho úplne, len otvoríme. Zrob tam len dierku a nebudeme musieť trochu smeti. Jede? OK. Krásny zvuk. Vinník. Snežné kozáčko to má. Vinník. Čo to tu robila? Spúšť.